vieš? Už môžeš dať aj bez toho. Babi, aha, poďa, tenžia. Ukážte palce, super. No, ok. Počkajte. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. Štartovné, dobrovoľné. Áno. A on sa premenil na Rumburaka. Dobrý deň prajem. Vítam vás na 3. ročníku podujatia King Race. Je to prekážkový beh pre deti, pre šikovné deti. Chcem vás poprosiť, kto má menšie deti, aby ste bežali s nimi a pomáhali im. A v krátkosti vám predstavím trasu, ako to bude celé prebiehať. Vždy, keď pôjdete, tak budete mať takú červenú pásku po pravej ruke, ktoré sú spravené zo stromov, konárov, je na vás, ako ich budete prekázať. Môžete ich podliesť, preliesť. Pokiaľ máte veľmi malé deti a neviete niektorú prekážku prejsť, tak ju viete odísť. Kde nájdete také isté, ako na začiatku je štart, tak je cieľ. Keď prebehnete cieľom, dostanete zaslúženú medailu. A takisto aj tento beh je o pomáhaní. Je vás tu veľa detí, niektorí máte 3 roky, niektorí máte 5 rokov, niektorí máte 13 rokov. A podstatné je, aby ste všetci prešli túto trať. Poraťahujeme členko. My sa nám nevyšli ako také, pôjdeme do rekordov. Kolienka sa ťahujeme. Nasi, Eliska, rozstričí. Takto! Všetci ruky hore! Hore! Rozpáč, to je ono! Zakývame! Zakývame! To je ono, na druhú stranu! Na druhú stranu! No, preložaň. No, skúšam, a? Prelež, dávaj. No? Tak. To maličky nevá. Poďme, poďme. Poď. Hop. Ideme. Poďme. Poď, aj idem. Poďme Počkaj. Ja si sama, či ti má pomáhať? No poď, poď, pozor, žihlava. Poď, hop, to je ono. Po tých veľkých skalách kačte. Čo je? Viem si zvládne. Ja sa viem. Veď deti to zvládli. Poda ktoré? No poď Pečo, preko. No poď Marek. Dorka, Roman Kostatko tam čakajú, poď. Prečo už odchádzajú. Perfektne. Okay, to je veľké.
Čo je? Tam kameň? Dobre, stoj. Ahoj, nie, teraz zahoď, Ani. Kameň? Zahoď, tam je. Ale nie, zatiaľ to musíš povedať. A musíš trafiť tam tú nádobu, dobre? Ideme čo máš? Zobiem si menší kameň. Nemáš kameň? Ideme ďalej, poď. Ideme ďalej. Teraz tú modrú. A bežíme. Poď, bojuj. Vylez, poď, nohami. Ujo ťa zložia. Pomaly. Jo, Sofinka, tu som, neboj sa, les. Je to máš natrenované. Poď. Skoč. Hani. Skoč. Poď. To je ona. Tak. A ideme ďalej, poď. Druhá nožička. Tak. No ty už, dobre. Super, aha, podáva ti ruku, Ujo. Počkaj. Dobre, počkaj ma tam. Daj mu ruku. Veď sa neboj. Poď, poď. Neboj sa, poď. On ťa chytie na dole. Paráda. Tak sa, poď. Pneumatiky. Chceš ruku? A poď. No, tak si si vybabral, výborne. Hopa! Pneumatik, dovnútra. Dovnútra, tak poď. Poď. Jednou nohou, druhou nohou, poď. Šup. Lele, páči sa, kto chce. A poď, už len kúsok. Dobre, Mimika. Ešte, nech mi tú hlavu nenecháš. Ešte, poď. Poď, tá dielto, takto, tá dielto. Perfektne. No poď ešte tu prelez, poď. Tak, ešte jedno. Ešte kúsok. Tak, a ešte jedno, ešte, no prelez. Ešte, Ujovi sa, úsmej do kamery. Áno, estetik už. Toto je, hádam, najmladší účastník. Ďakujeme. No. Gratulujem, super si to zvládol. To si tak kokolu, dobre? Dievčatá ti načapujú, hej? A ovocie. Dáme na Dovolte mi, aby som sa v prvom rade poďakoval našim sponzorom, bez ktorých by to nešlo. Ďalej ďakujeme firme. Poďme do
Janko. Počkajme ocina. Počkajme ocina. Idem hore, kačím. Tak už zober. Dobre. Tak hoj za automozor. Tam není veľa. Počuť. Oh. Vidíš? Luky, poď. Tuto, poď. A Jurka, nič? Dobre, ja schovatý, ja neviem. Tam som rezervovala. Kam si tam prerábajú? No, však tam napotili, pýtalo sa hájať. Kamene? Poďte to. Stále to sa môže. Nežalý místo, kde bych teď chtěl být, radši než tady se svými friends, žilovat jak kalitán celý den.